fraštačanie. Zdýmam, jak čo som sa len nažbrínala. Nalabzúvala hore dole po celém fraštáku. Čo som hľadala týchto malokarpatských. Som ja len baba sprostá, že som sa s nimi dala do paktu. Dohovorili sme sa, že sa stretneme a ich nikde. Ešte som behla aj do šenku ujváričke. Odjedu, keď som ich tam nenašla, druzgla som si 3,5 deci. Reku, nech mi huba dobre ide. Naraz len očúvam, ako tak onziem hore dole. Už som len zachycúvala, že ich začujem. A som prišla sem. Reku, už ich mám. Venku stáli pri chrši 2 takí šlomfrtáci. Taký, viete, poznáte to tak. A jak ma zbadali, očúvajte len na mňa. Sústredzili, nazízali, šacúvali, honnocili od hlavy po paty. Ja som si... Pekne som boky vyvalúvala, na to chlapi leca. Dievčence, keď budete mať voľakého, vyhlánutého, predbehnutého, pekne si vykročte, pracujte s bokami a nie rovno ísť, ak keby ste portviš prehltli. To nezabere. No a jak si tak vykračám a blížim sa k ním, očúvam, očúvam, čo len budú hovoriť ten jeden, drgov druhého a hovorí: Pánečku, len sa na nú pozývaj. To je kočka! Kapelník, čo ty na to povieš? Musel byť švacnutý. Ja som ho švacla. Ja, reku, tahaj odo mňa, ty potkan zmoknutý. Keby to bola aké druhé zviera, ale akurát kočku. No a čo povieš, pasuje to, či nepasuje? Nepasuje. No a ako potom? Kočka. Zdechlá. Pekná. Jakože ja. Áno. No musí byť na tom volačo pravdy. Mosí, či sem, lebo nesem. Teda kočka. No dobre, porádku, teda príjmam. Nož ale som si ho dohnala. Čo čul, že je to chvála, keď volá chlapí, volá kerý, povedzá, že kočka, kočka, to je kočka. Už mi ostav len ten môj starý na krku. Ohava nepodarená, keby to bol aspoň chlap. Ale ništ, zoschnutý oškvarok. 1,12 m. A viete, lahodzím, ako len môžem, aby som ho volá ako do človečenstva priviedla. Viete, kam som ho zala? Do Bratislavy, na tú ledovú revue. Veru, ano, jej, to bola podzývaná. Pekne sme si klofli do prvého radu a tamtí, oné jarabice na korčulách sa točili, okolo jemna preskočila múrik a starému na kolená. A nemala nič doblečené, len také handričky tu a tam. Oblapila starého, starý vytrešči oči a hovorí: neskoro sprišla. Mala sprízit pred 50 rokami. Čo čul s tebu? Už nemám zájem. No, viete, šelidze inze som ozala.
ale niekedy ma tak dožere. Som mu bola núcená raz povedať, eku starý, radšej som sa mohla vydať za čerta, ako za teba. Kúkol na mňa, že nesedzí, Agneša, nesedzí, to by úrady neschválili. A čo ty nevieš, že malženstvo medzi príbuznými je zakázané? Už vidím, že ste proti mne. Aby som reč obrátila na inšie potom, začala som rozkazovať. Hovorím takto. Starý, do malej izby musíme kúpiť podarený hustý firhanok, lebo keď sa večier naša Beta, to je ako dcéra, prezlieká pod oknom, náprocivný sused, nos prilepený na skle, oči vypleščené, zivhu nezhltne. Starý treskov na stôl, niž! Od šulku sa pôjdeš prezliekať, ty Agneša, a firhanok nech si kúpi sused. Až sa mi tak nútro trepe. Srdco mi skáča až ze sich hrle. Bolo by treba, aby som sa ukonejšila. Kapelník, mohli by ste aj mne voláku zatáhnúť, ale takú, aby som si aj zaspievať mohla. Ovdešená a mi ovdešená. Dočkajte ma. Ani dúfať. A Bože pre Bože musím zúfať. Zo streky odteká stofala sa trúzi, rada by ho poškala, nemôže mne trúzi. Ideme, krasko dolu, susedovu, pije kováčku, že mu zela omáčku ze strekovu. Dahaj! Tancoval to sister, pomore za kapustu, tancoval ten kisneku, ty pove za putieku. Kúkáte, aká som prihoretá. Čo by nie, však som bola na Tátrach. A to je volačo. Najprv som chcela íciť len sama. Ale potom som si povedala, že však volakdo musí aj kufre niesť. Cesta nám priško prešla, zlopli sme haval šlaniny. Prídeme na Tátry a kukáme, čo sa robí.
Slniečko, trávička, lavičky plné ľudí, paničky, psichty nagiglené, obrácené k slnku, zbierali ten grón svet. Aj páni, ale tí mali zas plešiny vytrčené, aby im aj to chycilo slnko. Ja hovorím starému, utekaj, hen je voľná lavička, aby nám volák donesadol. Ideme, rozkrylila som sa na lavičke, starý podľa mňa, ale rekučím sa na masíne. V tom mi napadlo, že mi ostala v kabeli koža zo slaniny. To je domáce, pravda, vzácne. Pekne som sa natrela aj starého psích, aj plešinu a už sme sa oddali slnku. Tom ľudie okolo sa začnú chichúnať, ukazujú na starého, reku, čo je môj starý už naozaj na posmech ľudom. Kúknem na ňo, ach, keby ste to boli videli. Huba otvorená do korán, zuby vycerené a chrápal. Reku, starý, zavri hubu, ľudie sa smejú. Starý sa prebral, nech sa smejú, ja si aj zuby opalujem. Reku, ty, dubák plešniny, to si by ich nemohol vraz jej na dlani držať. Bolo by zopálilo celé. A tak to je predok chycený a členové nie. Ale reku, Friško, stávaj, blížilo sa polonne, už nám ten ľuv vyramúval žalúdky, chcelo sa jesiť. Reku, ideme obedovať, zastavím takého cvergla. Reku, mladý pán, že sa tu dá poránno najesiť. No to máte, hovorí, Granadír Hotel. Ale reku, bodaj vás přizeli. Granadír mi trčí z hrla od čerajška. Volá, čo fajnovšie poradste. A chcete placiť? Reku, seme, na to sme prišli. Musíte ići dole, doľava, na vršok, tam nájdete to najdrahšie. Aj sme išli, aj sme prišli. Bolo tam napísané Belevúle. Reku, ale čo to môže byť, starý, aby sme do voľakej sprostosti nevešli? Starý rozmýšľa, naraz vykynne. To nebude nič dynšie, ako u bielého vola. No, však si to rozdelme. Bele ako bielý, vúle, vol. Bielý vol, hovadzie maso je zdravé, len do toho vola patríme. Tahajme. Vešli sme donútra, do tej príjmacej cimry, 6 jednako oblečených pánov príde ke mne, starého si nevšimli. A klanajú, čokolom, a kan čokolom, tan čokolom. Starý hovorí, že to sú logáji. Ale ja som nezbadala, že by boli nalogani. No ale keď už toľko čokolom, len som zrúkla i ja na nich. Čo by kolom, na mašine sme prišli. Reku, chceme jesiť. Že ráčte. Povedzte, kto mi doma povie ráčte. Keď idem do šenku pre starého, dziv mi nos neprivrú medzi dvere. A tuto ráčte. No ale aj za to sa plací tá vysokohorská príražka. No tak
tak sme išli hore schody napravo, nalavo, rovno dole hore a sme prišli do reštaurantu. Na stolo horeli sviece. No reku, chudoba. Zaiste zaboli na Štedrý večer zhasnúť. Pekne sme sa usadzili a príde Gellner. Pokloní sa a povie: aperitív. Reku, čo ja musím furt vyprávať, nechaj starý prehovorí. Starý myká fúzy na jeden bok, na druhý a naraz vyvalí: tam sme ešte neboli. A ten teda až donho ráčite zle rozumieť, to je taká piatika, ten aperitív. Hii, mali ste to vidieť, starý dziv na stôl nevyskočil. Keď to patrí k veci, sen s tým. Teda čo by, už ani neveze vyprávať, keď oču vo piatike. Čo by ste mali? No a ten mu menuje, máme bacherolku, hvízky, predzeda. Starý, ešte čo by bolo. Ten kukne na nohu a povie: číziano. Reku, či by bol môj? Ale že aj to je piatika, ten číziano. No ja hovorím, očúvajte. A čo si vy myslíte, že len Janov je ľúba slopat? Môj starý je Gašpar a tak sa natahá, že ani domov netrafí. Ale to by bolo velice sprosté, keby sa to volalo čís Gašpar. To by si nikto nedal. No tak sme si dali potom toho prezetka. Vypili sme, starý, ešte jednu rundu. Reku, však ty budeš mať rundu, len zdajú rechnung aj skapeš. No, ale poručené bolo, vypilo sa, potom som ja začala úradovať. Reku, jakú máte polievku? No, hovorí Gellner, prosím pekne, bola by tam fazulovica. Prosím vás, pekne, fazulovica, bele vúle, však ja huvarím od pondelka do nedele. Pondelok sladkú, útorok prihrievam, stredu začína kysnúť, štvrtok hu zatrepem, pátok predsedzím a sobotu robím s nej pagáče. Ale priznám sa to len tedy, keď mám dostať hostov. Hostie všetko spakujú, o pol hodiny sanitky len taký frkot robá. A mám pol roka pokoj. Reku, inakšiu polievku vytáhnite. No, bola by ešte, ale len dve porcie. No, šas sme dva. Talianská so špagátmi. Ej, reku, starý, už sme šeličo jeli, ale špagáty ešte nie. Censnú. Dovliekli, ale nie ako Gellneri takto na ruke, na špitalském vozíku dokýli. Vyvalili do taniera, kukám, koštujem, nuchám. Praobyčajná rajčinová a v nej meter dlhé slíže. Reku, vráťte sa, pán hlavný, tu je reklama. Reklama. My sme chceli taliansku a toto je rajčinová. Že to je ona, prosím, pekne. A ako ste pokrstili rajčinovú? Že to je paradajková. Prejdu vám cez rozum. Nijako sa tomu nevyhnete. No ale boli sme hladní, zeli sme, potom som rozkázala starému. Reku, starému dajte to,
čo hen tomu pánovi horí na stole. Oheň mu tam šľahá z masa. Že to je, ako to povedám, že to je flámované. No reku, to starý ľúbi, flámovať to je pre neho jak sorené. A mne dajte len velice prísnu dietu, lebo mám len polovicu žalúdka. Tatranský biflek doneste s príslušenstvom, obložené čevapčičínom a všetko mi to zalejte z tatranskú omaču. Aj sa tak stalo, doniesli, zelili sme, no a potom hovorím, reku, čul nám, doneste rechnung, ako účet. Starému šuškám, pririchtuj si penáze, aby sa nemusel vrtať vo vačkoch, aspoň takých, no, čo poviem, 40 korún. Lebo aj tringeld musíme dať, aby nás neohovárali. Dovleču, kebyže dovleču, ale na špitalském vozíku, na striebelnej tácke, kukám od predku, od zadku, dziv ma neporazilo. 298,80. Že ráčte. Reku nám u dušu ráčíme. Starý, daj tých 300 korún, čo sme mali na cestu domom. Zarovnáme to na 299. Korunu nám vráťte a ideme. Ale už nám nikto nepovedal vráťte. Po tých gánkoch sme sa šmatlali. Starý, tí koberce im tam požmolcúval. Reku, tí nás budú požehnávať. Vyšli sme ven a Gašpar hovorí, Agneša, ty si z toho všetkého nerob. Ja viem o jednej putike, ideme to doraziť. Volá sa to u troch baranov. Ja hovorím, vieš ty, čo starý, ja som už dorazená z tohoto, čo sme zažili. A ty, jak seš, íc k tým trom baranom, aby vás bolo do páru. Tak. Tam, kde Dunaj spletá mocné prúdy s Moravou, nádherné sú letá a sa stráne chvejú páľavou. Tento
si ho dá. A starci Britanci predsilujú chlapcov, také to víno silba. Chutné je zradné, je múti milé hlavku, od rúčku na rúčku hneď si bude priať. Je víne pri víne na mladosť a lásku, pripíjam rýbezdový brát. Pripíjam rýbezdový brát. Keď si ma dobre kuknete, zistíte, že som športový typ. Toto, čo je na mne, to sú už len zbytky niekdajšej chýrnej formy. A ten už stráca formu načisto, ja tak na polovicu. Naposledy sme boli na olympijských hrách Montrioru. Prelabzovali sme krížom krážom celý svet. Tak ako dobrí športovci sme išli na bicykloch. Taháme, taháme, až prindeme naraz k moru. Na, ale sme si dali. Čo šúl? Starý hovorí, ale Agneša, pohni rozumom, obejdeme to. Aj sa tak stalo, ale nám to trvalo 3 týdne. A starý je veľký špekulant. Naučím sa reč takú, aby sme sa s ňou dohovorili, lebo vezem, že Montriori po slovensky nič nezmôže. Tá reč sa volá Exberanto. Z každej reči kúšok a dokopy je to nová reč. Jako sme tam prišli, naraz mu ide do cesty jedna baba, svaliská, jak zápasník, a starý huhne doslovem. Saluto Rebekino, sacramento mia cara. Reku, starý, nenadávaj, keby vedela, čo hovoríš, aj z hubu rozmláci. No ale tam už prišli páni, volať starého, poďte, poďte, už na vás čakáme, sútažiť, sútažiť. Viete, s čím sútažem? S tú dlhú palicu, čo sa vyklacujú orechy. Drží ho takto v ruke, uteká, uteká, tam má nastavenú šibenicu a na nej do 10-metrovej výšky mu dali štanglu. Že vy ste taký vrabčok, vy to zdoláte. Cez tú štanglu sa musí preškobrtnúť, potom padne dole na madrac, tam sa trošku pokolíše a jak štanglu nezhodzí, medál na krku bude. No, starý chycíš, oni, malicu, my tomu hovoríme ščáp. So ščápom lecí, lecí, ani ho vidieť nebolo, len ten ščáp. Zapichne do zeme, začne sa dvíhať hore, palica sa prehla. Ja kukám, reku, dobre je, už sa dostáva do bezváhového stavu. Až ma krk bolem, čo som bola vykrúcená. Už som potom len kukala, kedy dopadne. Ale starého nikde. Kúknem hore, začala som drungľovať, reku, zaiste ho uchycilo na obežnú dráhu. A už lieta, zvolá ku starú rachétlu. No ale v tom prišla depeša zo susednej ulice. Praj, neplačte, mladá pani, vedeme vám ho. Očúvajte, očúvajte. Zachycem sa v susednej ulici na páten štoku na balkóne. To bolo volačo, to bol výkon. Viete, aký medál mu dali? Jak ranglica, čo sa o škvarky vytápajú. Až ho to k zemi tahalo, ale jemu to nerobilo taškosť.
On je aj tak taký prízemný človek. Najmä, keď ide zo šenku. Keď sme prišli domov, zase sa žilo po starém. Na večier som si klofla do fotele a kúkala na televízor. Už dávno som ja na to prišla, že všetko, čo televízor ukazuje, nie pre každého. Oni to majú rozparcelované. Pola rokov. Do 20 rokov bych povedala večerníčok. Od 20 do 30 to je to kráľovstvo divočiny. Od 30 do 40 buď alebo. Od 40 do 50 telo začína ochabúvať. Už vymysleli na to, cvičme v rytme. Od 50 do 60, no to je už vážnejší vek. Pre tých je tá chvíľka poézie. Tak poznáte to. Od 60 do 70, očúvajte, velice dôležité, 8 sekúnd a dosť. Dál. Od 70 do 80 posledná príležitosť, pokus pre dvoch. No a od 80 rokov vyše tým už inšie nič neostáva, len chválenkári. Jednej dcery mamka, jednej dcery mamka vyšla na ulicu. Kdo jej dceru vezme, kdo vezme dámu jalovicu. Rozmaria, aj laliana bielo rozkvitala. Ej, naša Anička len za Janíčka by sa vydávala. Rozmaria, aj laliana bielo rozkvitala. Ej, naša Anička len za Janíčka by sa vydávala. Zabola som vám volačo velice dôležité povedať, že nesela som sa za tohoto mojeho starého vydať. Ale čo som mala robiť, keď ma nikto druhý nesel?
Reku, lepší bude Gašpar ako nikto. Však mám s ním oplevalo veľké. Rozmýšľala som, ako bych sa ho aspoň na dva týdne zbavila. Prišla som na dobrý nápad, vybavila som mu regráciu. Dva týdne, to je doba. To je doba, vyrichtovala, pekne odprvazila na štáciu, prídeme tam, mašina stála a ten z tú červenú onú šlochavnú už dvíhal palacinkárnu. Hej, reku, starý Friško, Friško, uhoď kufor do okna ľudom, ty sa chyť z tej štangle pri schodoch a utekaj za rovno mašinu. Keď nadobudneš rýchlosť, vyskoč na schody asi doma. Ešte som ho stačila božkať, pravda, to sa patrí. A potom som išla domom, naradovaná, a robila som si plány, ako budem falangovať, ako budem labzovať krížom, krážom, šelikade, ako mi bude dobre. Doma som sa vyvalila na sekretár. Jej, odpustite, motám, nie na sekretár, na ganč. Nečudujte sa, že to pochmotám, veď keď som sa ja vydávala, nemali sme takéto vymoženosti, sekretár, ganč a čo ja viem čo, scény, aj my sme mali scény, a každá má meno, jedna je po mne, Agneša. Mohli by ste si ho kúpiť, je lacná, 29 tisíc. No a jak som si na tom ganči, tak hovela, naraz len vrzgnú pitvorné dvere. Reku, koho tom parom k nám vleče? Čakám, o chvíľočku kľúčka na izbe, sa hýbe, dvere sa otvorá, a čo prvé nezbadám, jako nosisko starého. Jak uharok na semeno. Jej, Danenko, že to som. Ja som myslela, že ma vredu hodzí. Zrúkla som na ňoho, čo s tú mašinu nechycel? Chycel, čo by som nechycel? Chycel, ale pri tuneli sa mi vyšmykla. No čo som mala robiť? Však roboty je bár koľko, dostavili sme džinžák. 11 cimrový, po schodách, veru, áno. Už máme všetko cugrund hotové, už nám chýba, len... Dočkajte, aby som zazvolá, akú sprostosť nevykyla. Ložia. Keď som odchádzala, starému som dala na starost. Hýbaj do mesta, kúb ložiu. Starý kuká na mňa otrešeno. A čo je to? Reku, čo ja viem. Ale babi v dzedzine vrieskajú, že to budú mať. Budeme mať ložiu. Jedna cez druhú. A ja hovorím takto. Keď budú mať oni jednu, ty kúb dve. Aby sme ich tromfli. A že dze ich dáme. No, čo sa staráš, jednu do predsiene, aby to každý hneď z príchodu videl, druhú na chalupy, do rezervy. Čo kúpi, to uvidíme. Abych sa pochválila, aj chatu máme. Ale nie ako vy, 100-200 kilometrov. My máme chatu v Humne, zo starej stodoly. No, prerobili sme. Pekne všetko vypucovali, vypulírovali, pochytali myši, povyhánali netopierov a zarízovali všetky staré rárohy, šalapastre, čo sme dávno vyhodzili, podovlekali sme, to je zácne. Páni za tým idú, drahé penáze za to placa. Prišli tu a tam aj oni, kupci, ako nakúkať, nazízať, ignorovali sa, že čo to bude stáť, pravda. Povedala som takých 300 tisíc, ak dneska to tak ide. Sme sa narobili dosť okolo toho.
No a potom sa domáhali jemní, že dze máte BC. Jaké máte, anglické či suché? No reku, my si to udržujeme. Suché, vylepené vnútri obrázkami z časopisov, kto si tam pobunne, aby mal na čo kúkať. Takto som každého poučila. A že dze to máte ešte, hovorá. No a tak hovorím, volákých 200 krokov. Hej, začali vrieskať, tak ďaleko. Čo sa bojíte? Keď vás náhodu dvoch naraz pohne, dáte si trap, budete leseť jeden cez druhého, kto prvý dobehne, behne donútra a ten druhý sa môže vrátiť a zrovna ísť do korita. No a takto vám musím povedať, každý pátok ideme na víkend. Vezneme káru, nakladem jedziva, piciva, zapráhnem starého, tahá, ja cisknem a ideme na chatu. Za 5 minút sme na chate. Cez celú sobotu, nedzelu jeme, pijeme, v nedzelu do prázdnej káry si sannem, starý ma tahá domom a povieme si, boli sme na víkende na chate. Zahraj na muzika veselé, zahraj na muzika veselé, nech sa ta naša mladá nevesta zasmeje, nech sa ta naša mladá nevesta zasmeje. Za naši bahumny prvni obvesejú, tí naši mladenci všetci hrbatejú. Ten náš prvý družba, ten sa trošku rovná, boli by to hrable do našeho humna. Páni muzikanti, zahrajte nám túto, potom túto, ešte túto, naposledy túto, potom túto, ešte túto, naposledy túto. Zasmej sa, Janíčku, však máš peknú ženu, ja by sa zasmála, ale nemám komu. Zasmej sa, Anička, máš pekného muža, ľahneš do postielky, klipneš ako rúža. Ta baba umrela, recepíre, čo tu fajku ľúbila na dolíne. Už ta baba umrela, čo tu fajku ľúbila, recepíre na dolíne. Červené jablčko po tanieri skáče, milý ma zanechá teraz za mnú plač. Tej našej neveste blízkajú sa oči, nemôže sa dočkať tej sladobnej noci. Páni muzikanti zahrali na túto, potom túto, ešte túto, naposledy túto, potom túto, ešte túto, naposledy túto. Vážení prátelie, teda čo poviete na tieto trúby? Fajn muzika, čo? Lenže ja som sa už trúb prejela, lebo som pri nich vyrosla, ja som si oblúbila čul tú biglítovú. Poznáte to? Nemusíte veze tancovať, ako nadskakujete, tak nadskakujete. Utekáte, furt ste na mieste, boxujete sa, vyvázate všetko možné. A behlo to už aj do Zezín, tá biglítová. To, čo som bola na dvore, bolo vyjasnené, slniečko. A naraz očúvam, reku, hrmí. Hrmí,
Duny, Duny. A tak som si povedala, vojaci majú manébre. Zanáša sa to sem. Pre istotu som kúkla na vlic. Dzeci húfom utekajú, reku, dzeci, čo sa robí? Tetka, poďte, poďte, muzika. Hej, tedy mi svitlo, dočkaj, Agneša, to bude tá biglítová. Lecím do našeho kultúráka, hovoríme mu blchačines. A očúvam, čo to hrajú, reku, valčík to nine, ani polka, ani šimi, ani čáča, ani lofox, ani našest. No, reku, zaiste taká miešanina zo všetkého kúščok. Cedulku som si nekúpila ako stupenku, čo som trafená. Bývali 20 korún, kto to kedy výdav. Preciskla som sa medzi baby pod okno a prvý raz v živote, kukám, ako to vyzierá skutočnosti. To nebol tanec, hemlesenie, makosenie na jedné kope. Nevedeli ste, kto s kým tancuje. Každý sa sám štorcúval, ale oni sa potom po tanci znuchajú. Vidíte, tuto idú od seba, ale keď idete po Bratislave, na každém kroku stojí mládenec, jak okopaný. Okolo neho sa pritiera dzevčica, kúkajú na seba, ona si dá ruky pod kabát, akože teda ho objíma, ale čerta zistuje, či je prachatý. A tuto len od seba. No ale však, poďme dali, ako to potom vyzieralo. No a nepoznala som nikoho, aj pod oknom stál jeden taký neznámy, prespolný do čierneho oháknutý, na krku lišaj od ucha k uchu, tieklosného jak z pumpy, oči vytrešené, huba rozavená, a jak ho myká, tak mne. Hovorím, babi, zývajte sa, tento má mrcha nemoc. To, čo predvádza, to je tanec svatého Víta. Aj tanečnica mu utiekla. Čo sa ho nalakala, takého odrešenca. A babi do mna. Vidíte, ako dýchčím, jak ma to rozonzielo. Agneša nezdela nám. Neonaková, sprostá, čo sa ty tomu rozumieš? Tanečnicu má hen druhém kúte. Že to on tak privoláva. Jakože dráždí. Na mu dušu pekné privolávanie. Keby ich bola ja tuto, a vy, mladý pán, hen druhém kúte, však sa do rána nenájdeme. Ešte, keby ste vedeli tancovať, nedbala bych, ale mali by ste ma povláčiť, jak rozheganý buldozer. To by som urigala. A už som len rozmýšľala, pane Bože, kde je tá biglítová muzika. Nikde ich nebolo. Ale hukot, jak keby ich bolo 40. No, áno, mladá pani, áno. Naraz len nájdem na boku v scéne výklenok, takú kuteru, a tam strčení štyrie. Dva sedzeli, každý pred sebu, ale štyri bubny, pravda, s pedálami, s paličkami,
Potom mali tam aj také taniere, im viseli nad hlavami, tam šelom trieskali do toho. To narobí hukotu. Dva stáli okročení vlasáči a hrali na tí mandaríny.